Takže vítám vás, chcel by som vám ukázať záhradku. Máme tu 1. augustový týždeň, takže odtedy ako sme túto záhradku zasadili je 2 mesiace a 1 týždeň bude. Takže pozrime sa na to, ako sa to tu všetko rozrástlo. Takže tu máme ten kalerab, ako som hovoril. Pomedzi to rastie nechtík, rajčiny. Tu z boku máme melóny. Pozriem sa na melón. No vidíme, že toto už vyzerá celkom dobré. Takže melóny zrejme budeme tiež zbierať. Takže tuto už máme prvé rajčiny, ktoré oberáme. Tu sa nám jedna dokonca skováva vzadu. Sami vidíte, že som nedával kolíky, neokopávame to. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá pod nimi. Takže takto. To je vlastne starý kartón, na ktorom bola nasypaná vlastne posekaná tráva zo záhradky. Vôbec som ju nesúšil hneď na zeleno. A toto sú vlastne tie staré dosky, ako som hovoril, ktoré sú tam pod tým prisypané. No, takže vyzerá to tu super. Nechtík, cuketa. Tu máme uhorky. Máme 4, ale bohate nám to stačí. No. Tu máme ďalšiu cuketu. Tu som sa rozhodol spraviť z tohto miesta uprostred miesto, kde posadím zemiaky, takže pozrime sa na to. Tu už rastie prvý. Takže tento má 3 týždne. No, uvidíme. Takže tu už sa nahromadila celkom slušná vrstva bioodpadu, ktorý sem prisýpam postupne. Máme ďalší nechtík. Tam vzadu máme izob. Tu nám rastie tiež volačo. Pozrite sa, aké nádherné toto všetko je. Takže takto vyzerá tá záhradka teraz. Pripomínam, že vôbec sme neokopávali, nepolievali, nepleli. Chodíme si momentálne sem trhať rajčiny a uhorky. Takže tuto máme tekvicu. Mala by to byť goliáš. Pozrite sa, aká už je nádherná. Bola tá malinka zasadená pri baze, ktorú momentálne skoro nevidieť. Pozrite sa, aká už je pekná veľká. No a na moje prekvapenie, v bazálke sa v jahodách darí veľmi dobre. Vôbec nám neožukla, neoplesla. Je tu krásne rozvinutá. Pozrite sa na to, aká je nádherná. Krása. No, tu máme tie rajčiny. Nehal som ich plaziť po zemi. Vytvárajú polotien pre jahvodky. Je tam dostatočné množstvo vlhkosti. Môžeme sa presvedčiť. A sú tu dažďovky. Super. Tak pozrite sa. Plné blato. Dobre. Takže toto je ten starý kartón, na ktorý som to všetko prisypal. A tu už krásne sa rozrastajú jahôdky ďalej. Sami vidíte, ako to krásne ide. Takže
Vyzerá to, že sa pôvodný zámer podaril. No, tu, čo som mal predtým, že hlavu, tak už je posekaná. Sami vidíte, že už rastie nová a používam ju ako mučovanie. No, takže ešte raz pohľad na záhradku. Takže takto vyzerá záhradka, kde už chodíme na uhorky, na rajčiny, bazálku, bylinky, za chvíľu na cukety. Podotýkam, že má 2 mesiace iba a 1 týždeň. Všetko sme dosadzali priebežne. No a takto to už vyzerá nádherne teraz. Ešte by som vám chcel ukázať, ako sme ju zase rozšírili. Takže toto je časť, o ktorú sme vlastne zase zväčšili tú záhradku, čiže postup bol zase taký istý. Dali sme na zem kartón, priamo na trávu, rastliny, ktoré tam boli, tie sme prisypali bioodpadom zo záhradky. Potom sme samozrejme dali nejaké tie dasky, tu mám takú starú paletu. No a prisypal som to všetkým možným, čo som našiel, plus konáriky z bazy, pokosená tráva a sem posadím potom niečo ďalšie. No, takže takto sme zväčšili vlastne záhradku. A takto tá záhradka vyzerá teraz. Krásne, pozrite sa. Takže učím sa s vami. Dovidenia.